Serus, zdravím ťa, Partymaker vybehol urobiť ďalší report pre Refresher.sk. Nachádzame sa na Spiritovom krste, ešte sme pred vypuknutím a prinesieme vám stále to najlepší report, ako vieme, tak to sleduj, brako. Keď si v tomto so mnou, poď počítaj so mnou, počítaj so mnou. Keď si v tomto so mnou, potom počítaj so mnou, poď počítaj so mnou. Takže Reakby a Bacil na mikrofóne. Chalani, čo si vy myslíte o Spiritovom novom albume Nový človek? Čo nepočul som ho, ale ako vidím reakcie ľudí, čítam články a potom tieto vecičky, tak myslím, že to je asi dobrý album. To hlavne zaujímavé, že je to hip-hopový album a urobil takú veľkú dieru medzi slovenský a český trh, že to ľudia majú radi a to je skvelé. Hip-hop, klasickí ľudia ľúbia aj naďalej. Tomu, že super na to, že to vlastne otvorí možno cestu aj tým ostatným do rady a proste ostatných hip-hoperov. Čo vy chystáte na rok 2012? Veľké veci. Album Abnormal chystáme, malo by to byť na jar. Tiež klipy nejaké a tak, čiže ten počín bude mať jak 15 trackov a na jar by to malo výsť. Nebude to klasický hip-hop, bude to skorej niečo medzi houseom, elektrom, ale nájdu sa tam aj samplovačky. Rôznorodná vec, preto Abnormal, niečo normálne. Nový človek je pán, čo ti poviem. Presadil sa, v podstate sa dá povedať, že sa dostal do mainstreamu, oslovil širokú masu ľudí a myslím si, že dokonale proste dosiahol to, čo chcel, takže gratulujem, vyšlo mu to, klobúk dolu, Speezy dosiahol to, čo chcel. Chystá legendárna crew tento rok nejaký počin? Chystáme album, na tom sa začína teraz robiť, to je priorita a ja osobne by som chcel to vydať ešte tento rok. Modlím sa za to, aby to vyšlo, ale keď ne, tak začiatok roku 2013, ale určite priorita teraz, na ktorej sa bude robiť, bude album 1.6 a potom nejaké ďalšie mixtapy. Ešte možno ABho producentský album medzi to a nejaké také kokotinky. Čo človek vašeho typu robí na takéto udalosti, ako je krst Majka Spirita? Tak sme v ateliéri Babylon, kde som spolumajiteľ, takže som tu ako domáci, prišiel sa pozrieť, či ako to funguje, či je všetko v poriadku, či sú všetci spokojní a či to je tak, ako má byť. Čo si vy myslíte o takejto kultúre hip-hopovej alebo o takej hudbe, ako je rap? Ja už mám 52 rokov, už budem mať 53, takže pre mňa je to už úplne iná kultúra, než som ja prežíval v tom veku, tých 16 až 18 rokov, lebo to je asi pre takýchto muzika. Moje deti to počúvajú, aj keď nemajú ešte 16. Tak mne to až tak veľa nehovorí, ja mám naozaj radšej nejaké melodickejšie veci, ale je to iná doba. Naše deti budú, keď budú veľké, tak tiež na to budú spomínať nostalgicky a sa bude hrať niečo úplne iné. Dneska hráme len pre čiernych. Tak ja som veľmi rád, že je vidieť taký posun v tejto scéne, že sa stále viac ľudí zaujíma, aj takí, ktorí predtým akože ich neoslovil ten rap a hip-hop, tak teraz už to začína byť také trošičku vážnejšie, si myslím. Má to ducha. Spirit má ducha. Dobre, vieme, že si manažer Laily. Čo chystá Laila na rok 2012? No, dúfam, že už konečne videl sa ten album. V máji by už mohol byť vonku. Veľmi sa mi ten album páči, musím sa priznať, že je to po veľmi dlhej dobe album, ktorý som začal počúvať a počúvam ho teda dookola a myslím si, že je veľmi dobrý, je veľmi pekný, lebo má dobré texty, hlboké texty, proste má to hlavu a petu a to je dôležité. Myslím si, že zachránil hip-hop, jednoznačne. A to je to, čo tu chýbalo. No, to je to. Spraviť cop a posám beha v klube, má to v piči, smeje sa, je v kľude, tak to cíti, tancuje. Mike Spirit. Som veľmi rád, že vyšiel Mike Spirit, pretože mňa už v hip-hope až tak nebavilo robiť hip-hopové albumy. Keďže bola scéna úplne mŕtvá a rozbitá, tak Mike Spirit to oživil a dovolím si tvrdiť, že Mike Spirit za rok 2011 urobil najlepší hip-hopový album, jaký vyšiel. Mike Spirit, Nový človek je veľmi dobre spravený album. Taká tá otázka hneď. Vidíš to tu,
Pozri sa, je tu plný dom a veľa ľudí o tom hovorí, veľa ľudí to počúva, veľa ľudí to vychvaľuje. Takže to asi zapadlo do toho, čo majú ľudia radi. Tak ja by som to aj definoval, že proste Mike Spirit trafil ľudí. Trafil klinec po hlavičke, to čo chcú ľudia počuť, to je Mike Spirit. Tento rok vyjde aj tvoj solový album. Máš nejaký deadline? Deadline mám osobný, ktorý nepoviem nahlas, pretože už by bol strašne záväzný a keď ja by som deadline potreboval, pretože pod tlakom predsa len sa robí asi lepšie, respektíve lepšie sa plnia časové plány. Ale povedal som si, že na jar to musí byť vonku, takže na jar to bude vonku. Takže v prvom rade si myslím, že strašne pozitívny odkaz zanechal na Slovensku a v Česku, všetkým ľuďom, všetkým generáciám. Touto cestou chcem popriať tomu albumu všetko najlepšie, nech sa mu darí. Nech koluje ešte veľa rokov medzi ľuďmi. Pozdravím týto Mikea Spirita a myslím si o ňom, že ostal aký je. Poznám ho roky, mám ho rád. Nový album, to počuj sám, vieš, to je nový človek, je to super. Ja si myslím, že to tu rozjebal jak vandrák do piče. Fakt brutálne proste. Keby si videl tie show, čo som s ním zabehol, všade vypredané, všade 1000 ľudí, neskutočná atmosféra. Proste to, čo sa podarilo Dušovi, to sa nepodarí len tak hocikomu. Fakt, klobúk dole. Bracho, rešpekt tebe. Chystáš aj ty nejaký album, lebo veľa ľudí diskutuje o tom, že robíš hypemana, robíš freestyle a chceli by od teba nejaký počin. Máš niečo naplánované do budúcna? Vieš čo, tak chystám, ale hovorím si, že kým to nebude na úrovni, tak to nevyjde, vieš, lebo proste veľa ľudí si ma zaškatulkovalo od freestylera a keď to proste nezajebem na tej úrovni, ak by som chcel, tak to nevypustím. No. Ale určite, samozrejme, nechcem byť freestyler iba celý život. Kupiči hip-hopový album, trošku po tom útome, čo tu bol, taký hip-hopový. Maťo to jediný vlastne držal nad vodou a Mike Spirit je niekto, kto zase spravil niečo, o čom sa hovorí. To je pozitívne pre hudbu, aj pre všetkých. Bracho, jak sa cítiš, máš plný dom, máš pred sebou najlepší koncert svojej kariéry. To sa ešte uvidí. Takže aké máš pocity z toho celého? Vieš čo, super. Teším sa na to veľmi. Pocity sa ťažko dajú opísať slovami. Som plný očakávaní a teším sa na koncert. Koľko ste pripravovali túto show? Asi 15 minút. No, s kapelou sme mali 3 skúšky dokopy, išlo to hladko všetko, takže nebol dôvod nejaké ďalšie dávať, myslím, že to bude super. A s Grimasom tá časť prvá je aj v podstate regulárny koncert s pár premiérami songov, niektorých, ktoré ešte neboli na životní. Takže tí, čo nedošli, môžu lutovať a nelutuješ to, že si to mohol dať do lepšieho priestoru alebo väčšieho? Vieš čo, tí, čo nedošli, môžu pozerať liveko na Facebooku alebo počúvať na Európe 2. A nelutujem, lebo chceli to spraviť také proste neúplne masové, trošku také divadelné proste, tento priestor je na to ideálny. No však kto mohol vedieť, keby sme vedeli, že takto vypredáme, tak to robíme 2 dní po sebe. Pohoda. Yes!